Dobré ránko, vítam vás z vlaku 11831 Urpín. Ideme dneska jazdiť do Žarnovice. Momentálne je koľko? 5:51, no nevieme, či vlastne jazdíme, lebo sme práve zistili, že vlaky nás celkom odrbali. Takže nevieme, či vlastne do Žarnovice dojdeme, ale mali by sme. No, ja som spal 5 hodín, ak to. Ty si koľko spal? Dosť. No tak ja tiež dosť, mne to stačí, ale pár ľudí tu už je, tak budeme dať update, či nevystupujeme v Kozárovciach a neostávame tam. Takže momentálne sa nachádzame 10 minút od Kozároviec a zistili sme, vlastne my sme to zistili už predtým, že je výluka na trati medzi Kozárovcami a Novou Baňou, alebo super, alebo neviem čím, počkaj, drž mi mikrofón. Tak budeme buď musieť ísť asi 16 km na bicykli, alebo budeme mať šťastie, že tento vlak je úplne prázdny, čo asi je. Asi je. 50-50. A zoberie nás pán autobusár aj s bicyklami. To je možnosť, že pôjdeme pekne na bicyklo, tak 14 km a dojdeme tam zajtra. Alebo nejako 16, alebo proste 14, neviem, do piče, to je jedno. Alebo proste budeme mať šťastie a pán autobusár nás zobere. A keď ne, tak neviem, jak to spravíme inak, lebo proste Žarnovica to je mesto, kde není ani voda pitná podľa mňa. No už sa chcem obuť, takže už... Takže vám dáme vedieť, keď vystúpime. Takže update, zobrali nás s bicyklami do autobusu a ideme. Že áno. Nepočuješ ma? Nevadí. Takže došli sme do Žarnovice. Nakoniec. Tým, že najprv nám povedal pán vlakvedúci, že nám nezoberú bicykle do autobusu tým, že je výluka medzi tými, ale zobrali nás 4 bicykle do jedného autobusu, by the way. No a sme tu, môžem natočiť, jak vyzerá airbag, za ním je druhý airbag. A tak, a ide Urko Varga s baskatom, ktorý mu zarastol už. Pán Urko Varga, dajte rozhovor s týmto. Nie, ty dáš s ním rozhovor. No? Štartovné číslo to netrvá a to ona. Aké ja si vymyslíš 69. Update, mám registračku, som zaregistrovaný. No a tým, že som 2010 a už 2025, tak som braný, aký mám 15, ale ja som stále nemám 15. Takže už som vlastne v tej vyššej kategórii, takže som myslel, že vlastne nemám absolútne žiadnu šancu asi. Ani keby neviem, čo chcem. Ale tak ideme sa povoziť. Bude sranda. Áno, ideme sa zabaviť. A Jurko to ide otestovať dneska prvýkrát. A nemá brzdu. Takže buď si požiča niekoho bicykel, ani on, alebo skončí niekde. Ale tak vraj sa budem chodať doľava a potom doprava, tak uvidíme. Nevidel som. Je VIP. Jaká je tá trojka? Posunuté, vybavené. A ten rozjazd teraz je využiteľný tak na ten malý airbag. Ja som dojazdil. A ty si dojazdil, ty nemáš reťaz. No tak ešte niečo. Dal som si pár kolečok. Máme takú diaľnicu, na ktorej môžeme šlapať. Neviem teraz trojku ešte. Idem ešte Barko, ale potom si dám trojku. Takže povieš, že ideš tak pomaly. Nie. Ale šiel si, sekol si to. Hej? Hej si. Potrojkoval som to. Nie je tam tá trojka až tak zlá, jak som si myslel. A tak. O 12. že vraj. 12. Koľko je? 11 za 20 minút. Ten suj si nevidel, dobre? Videl. Ne, nikto ten suj nevidel. Čo trojka? O jasné. No ideš, Denis, poď.
Nemám. Ja sa snažím. Hej? Dobre. Alebo 3-6 table by som mohol ísť. My sa tam proste také... Vozíme sa. Opa. No dobre, vozíme sa. Začal nám dosť fúkať. Takže keď sa rozšlapávaš, tak to je úplne v pohode, ale ak náme si v tej zákrute, tak máš pocit, že ťa odfúkne aj keď si na zemi. Posunulo sa nám to o pol hodinu a 12:30 to začína. Však tak. Teraz Kvalda je... či? Kvalda. Fakt? No a fúka to jak blázen. A jazdí sa to jakž tak dá, ale nerovno. Musíš spraviť niečo. No neviem, ale niečo viem. 8 postupuje a niekoľko nás je, ale niečo cez 12 nás bude. Lebo je spojená kategória MTB a BMX, sú kategórie 2 do 14 rokov. No jasné, no jasné. No a ja mám 14 rokov, ale dali ma do tej 15-ročnej tým, že ja som ročník 2010 a je rok 2025, takže ja mám akože 15, ale nemám ešte. Takže idem to odjazdiť len tak. Dám tam nejaký 3-6 tobogán. Chcel som tam dať track, ale keď ma sfúklo, keď som ho išiel, tak odtedy idem radšej 3-6 tobo alebo 3-6 zigzag. Rozmýšľal som nad tailwhipom, ale ja sa tailwhipu do airbagu bojím, lebo tam proste keď dopadneš takto na nohu, tak to ti zjetí to ten airbag. Bude ti to šúchať, takže dobre, niekde namolčí a bude to rovno 3-6 zvyk. Takže asi tak. No pokračujem v úvode, už som ho zabudol. No, mám číslo 68. Presne tak. Keby som išiel o číslo dopredu, tak som výnimočný. Takže idem, môžeš ma točiť. Neviem, či sa môže jazdiť, nikto nejazdí. Ale idem jazdiť, takže môžem. Máme pol hodinu ešte. Nedotáčam. Ja som to teraz zazmiebal. Trojka bola v pohode, ale to bol zabudol. Takže Titan nám práve vysvetlil, jak to dneska funguje v Žarnovicách. A ideme na to. Jožko. Takže Titan ide opravný pokus 3-6 tobo. Teraz to dúfam dá. No. To už sa dá, to už sa počíta ako 3. Raz, dva. Práve mi, že pôjde 3 bez triku, práve. Dobre, povedz. Wow. Stihol to? Čo to bolo? Nevadí, trošku sa nám vysypal. Suj bar od Titana. Hovorí, že ide suj bar, ale zrazu zatočí, že trojku, takže... To je klasický Tristan. Idem trak. Hovorím suj bar, idem trak. Dobre, tak dobre. Zrazu. Hlavne, že keď mu hovorím predtým, že poď trak, ne. Potom mu poviem, že dobre, suj bar. OK, rozhodol sa, že je suj bar. A teraz ide, že idem trak. Ide nám pán Jožko. Čo za? Čo nám ukáže tentokrát? No, takže máme tu kvalifikáciu a majú 3 minúty na rozjazdenie. Máme tu Titana. Titan išiel bar spin. Takže držíme mu palce a uvidíme. Poj. Počkajci, než si doskáču. Rozhodcovia sú... Poď, jo! Podporme ho! Obrovitánska 3-6 odjazdená na veľký. Obrovský potlesk pre nášho reprezentanta Jozefa Ranišku. Obrovitánsky backflip. Veľký potlesk. Poď, Juro! Záver! Čo tam pre nás má? Dávaj! Velikánsky potlesk! Poďme! Obrovitánsky Áno! do sídla.
No, takže moje pocity v druhom kole sú také, že dal som 3-6 tobo. Dal to bol, že vraj seat grab, ale podľa videa, podľa mojich pocitov to bol tobo. Ale ja som rád, že som to zjazdil, lebo ten protivietor je fakt akože brutál hnusný. Ale fakt ten vietor, ak vraj cítiť až tu tesne a strašne do protifúka. Ale ide to, takže v tretej jazde tam skúsim tak 3-6 váčku. Zariskovať. No, tak zariskovať, no. Neviem, tak skúsim ho tam, keď tak dáme trojku. Takže let's go. Moje pocity, že Titanovi sa zatiaľ darí dobre. Flip X-up. No, Titanovi sa darí dobre, takže uvidíme. Zatiaľ išiel bar do toboganu. Sice povedali, že to bol seat grab, ale bol to nádherný tobogan. Teraz išiel 3-6 do toboganu. Zase povedal, že to bol seat grab, ale bol to taký menší tobogan, takže uvidíme, jak to pôjde ďalej. No, takže máme tu neznámeho cápka s číslom 90 a dal tire grab. Apek a mám pocit, že ide zase a znovu flip, takže uvidíme. Mal som dobrý pocit a konečne ho už odjazdil. Né. Oj. Chudaka, jeblo ho o zem. Konečne ho jeblo ho o zem na konci. To sa nepočíta. A ma chrániš na... Má, vyzerá, že bude v pohode. Takže ide Paťo a uvidíme, čo spraví. Obrovský natiahnutý kondor, je a práve nám tu ide žltá dodávka. Aj tak sa dá. Pohode. Teove ide po Titanovi. Joško, Aniš tam. Joško. No ukáž, čo v tebe je. Davaj! Joško nám predvedol double track. Tak bol dosť pekný double track. Takže je to super. Takže práve sa nám rozbieha náš najobľúbenejší Uro Varga a uvidíme, čo spraví. Davaj! Poď! Uro Varga nám dal krásny flip. Nás nesklamal. Nesklamal nás. Povedal, že ide track, takže ja mu verím. Ja mu verím a... Poď! Davaj! Poď! Davaj, davaj! Takže Titánovi sa to nepodarilo, ale dal aspoň trojku. Trošku nám ušiel z airbagu, ale nevadí. Chcel som ho tam jebnúť, kámo, ale... Davaj, davaj, ideš ešte. Ešte? Už tretie. Toto bolo posledné. Ale to je iba kvága, ne? Áno, ale postupne, keď vyjeme. Poď! Davaj! Poď, kámo! Poďme! Poď! On to odjazdil. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Som nečakal fakt, že dá chalan, že dá flip. Druhýkrát išiel ten skok. Druhýkrát išiel dokopy, išiel tretíkrát tento skok. Prvýkrát išiel... Skoro zomrel, lebo išiel strašne rýchlo. Prejebal, dopadol, že na zem a jeblo cez predok, tak sa trošku ošuchal. Druhý pokus bol taký, že išiel flip. Davaj! Áno. Double track. Kámo, to je jebo. Fabio, ty si blázen do piči, no. Tak toto som fakt nečakal. Ja nechápem. Aj, kámo. Ukáž si to, ja to chcem mieť. Tu. Frajer. Jak? Takže ide nám tu Joško. Ide nám Uro Varga. A čo nám dá? 3-6. A trošku nám to
Okej, ide nám Tristan plný, strašne mu fúka, takže ide iba rovno. Tak Báro. Lebo krútil hlavu. Takže ide nám Matejovie. A dáva... Takže máme tu Jurovú jazdu vo finále a ide Antrnko pekné, krásne. Majú to ťažké, lebo im fúka, ale my veríme, že to zvládnu. Presne tak. A... Flip a zrazu je tu. Áno. Takže Matejovie nám práve ukázal, ako sa robí triple track. A gratulujem mu za to. Takže ide nám, opäť nám ide Tristan, takže... Titan sa nám trošku zvalil. Tak Titan išiel skúsiť trojku, ale nedalo sa nič robiť, lebo proste fúka, sami môžete vidieť, ak fúka, takže... Fúka také sú tu skurvené prašné tornáda, takže toto bolo všetko alebo nič, tak ideme skúsiť znova. A ide Urko. Dávaj, Uro! Náš Uro Varga nám zajebal krásny 3-6 table. Takže Urkovi sa to trošku viacej podarilo, jak Titanovi. Takže momentálne nám ide ďalší jazdec. Poďme! Čo ti jebe? 3-6 výp a odjazdil to. Je to zabijak. Čo ti? Capek si jebne flip výp, ale okej, no. Takže zabil, no. Dobre. No, výborne. Ide nám opäť Tristan Poništ a toto je jeho posledná jazda. Áno. A Titan nám práve v poslednom kole, proste v tretej jazde nám odjazdil krásnu 360-ku, takže je to tak, je to super. Chcel som ísť Bartovo, ale ak povedal, že chceme tu vidieť tú trojku znova, tak som išiel trojku. Dobrá, posledné kolo, že? Hej, už je viem. Ide Juro. Dávaj! Uro! No, takže, idem vám ukázať. Ja vám zapnem trošku jasie na maximum. Vidíte, Žarnovica momentálne máme 14 stupňov, áno. Dáme si vietor. V nárazoch máme 43 km za hodinu, mám pocit, že nárazy sú stále bez nárazov, je 21 a fúka zo severu až zo severozápadu. Takže presne doproti. A má sa to ešte len zvýšiť. Ale už končíme v finále, takže nám už to je v podstate jedno. Ja som stretol 3 kola. Aspoň som ich prežil. Poslal som sa do finále, to mi stačí. Takže ozveme sa vám ďalej, alebo ďalej z finále, ak bude ešte niečo. Ja potrebujem opraviť reťaz. Dobre, opraviť reťaz potrebujem, on si dostal reťaz, keď len tak slapal, takže asi toľko k tomu, no. Takže predávam ti mikrofón naspäť. Alebo budem ja teraz komentátor. Dobre. Takže ide nám Jožko, náš najlepší street, lomeno Park BMX rider na Slovensku, tak uvidíme, čo tam zadre. 3-6 výbar a nedal. Dúfame, že je v pohode. Úsmevom, takže je v pohode, áno. Takže už, neviem, či si točil niečo z cesty, priebežnej, asi nie. No, išli sme na vlak. Skončilo to tak, že som tretí odzadu vo finále, takže som proste asi 6. alebo 5. neviem, koľko tam bolo ľudí. No. A takže skončilo celkom v pohode, prežili sme, to je hlavné. V tom vetri to bol boj o život, o prežitie a o všetko možné. Sedíme vo vlaku, ktorý nás zoberie až do Bratislavy. A keď nás zoberie až do Bratislavy pekne, čo dúfame, že nebudú žiadne meškania a podobne, tak dojdeme do Bratislavy, tam si počkáme 20 alebo 30 minút na prestup a ideme domov. Takže, no to ja neviem, či budem dneska spať tak skoro, aj keď išiel som spať o polnoci a budil som sa o 4 ráno. Ale je to za nami. Prvé kolo tohto roku odjazdené, mám spálený lakeť a
ani som o tom nevedel doteraz, si. No, takže budem sa priebežne ozývať z cesty, takže už. Čaute, ja sa vám zase ohlasujem, zase žijeme, zatiaľ už sme pri kúsok 20 minút odčali, pardon. A tu máme nádherný sunset, ktorý je fakt nádherne estetický, by som to nazval moderne. Boli sme si s Denisom kúpiť v Šuranoch presne takéto 2 citrónové čaje. Jemu som kúpil jeden, sebe jeden a Denis kúpil jeden citrónový čaj a jednu kávu. Lebo oni sú v druhom kúpečku tým, že by sme sa tam zmestili by sme sa tam, ale bolo by to natlačené a tým, že to bolo na kúpečku a chceli sme mať miesto pri oknách, tak proste sme rýchlo išli sem. No, ale to je jedno, o to nejde. Takže do Bratislavy nám ostáva takých 30-40 minút a potom budeme čakať zase do Pezínka a potom sme doma. Ja to dneska hodnotím veľmi dobre, všetci sme to prežili, vyviazli sme bez zranení, len mám trošku spálený lakeť, hlavy, našťastie hlavy. No ale to je... No ale to je jedno, o to je teraz nejde. No takže tak, všetci tam dneska zabíjali, v tom vetre to bola fakt... jak to povedať, bola to fakt skúsenosť v takom vetre jazdiť, ale dali sme to, bol som 5. celkovo vo finále. Vo finále neviem, koľko nás bolo, či nás bolo 8, alebo neviem, koľko nás bolo, neviem, 7, 8, neviem. Asi 7. Ale celkovo nás tam bolo 12, takže ja som spokojný. Prežil som to hlavne prvý závod, ak by sa to dalo závodom, týchto sezóny, to nebol až tak závod. Bol to viac taká show v úvodzovkách, ale okej, dajme tomu, práta sa to ako kolo pod Slovenským zväzom cyklistiky. No a tento rok budú 2 následujúce kola a to sú Buglovce a Kalnica a mohli by byť ešte Košice. To sú teda Dirt Freestyle kola, ale Košice, čo som sa dozvedel, tak tento rok vraj asi nebudú z nejakého neurčitého dôvodu, ktorý sám neviem, nikto ho asi ani nevie moc. Možno budú, možno nie, ale zatiaľ to nie je zapísané v kalendári akcií proste cyklistických. Asi to je pre mňa všetko, takže sa mu hlasíme ďalej na ceste a Šimon si ide natočiť sunset. Momentálne sa nachádzame už vo vlaku do Pezinku, čo je naša cieľová destinácia, ešte na bicykloch potom do Vinčného. Pani bohužiaľ je tu plno, je mi ľúto. No a pre dnešok to bolo všetko, tak snad sa vidíme na budúce a